Vybrali sme si bungalov typu A práve kvôli zaujímavej architektúre, dizajnu a to, že vlastne môžeme mať tam vlastný trávnik, prirodzenú krásnu terasku a vlastné parkovacie miesto, takže to, čo je asi najväčším benefitom tohto bungalovu. Je to vlastne prvá nehnuteľnosť, ktorú kupujeme a tým pádom prirodzene ešte, keďže vlastne je to developerský projekt, nič nestálo v tom čase, tak samozrejme obavy tam boli, že či vlastne realizácia skutočne bude, či budeme naozaj mať ten svoj vysnívaný domov, no ale samozrejme sme radi, že sme sa nechali odhovoriť a skutočne môžeme vidieť, ako to tu krásne rastie podľa predstav plánov.